Ahojte. Pozdravujeme všetkých v našej skupinke. Dnes mám tu špeciálnu hostku, ktorú som si pozvala. Je to moja mamka, moja manažérka, mamka Mária. Vitaj v mojom kresle. Ďakujem veľmi pekne. Dnes som si pripravila pre mamku dve otázky, keďže prvýkrát máme takýto rozhovor. A určite každá pracujete na sebe. Ja som vďačná a šťastná, že sa spolu so mnou posúvate a tiež prekonávate svoje bariéry. Aj prechádzate spolu so mnou cez svoje komfortné zóny a takisto s tým súvisí aj prvý môj rozhovor a prvú otázočku by som hneď mamke mohla položiť. Mami, môžem mať dve otázočky na Áno, teba? Môžem sa môžeš. pýtať? Super. Chcem sa spýtať, dievčatá určite sú tiež zvedavé, aj na teba, aký je tvoj najobľúbenejší produkt, ktorý užívaš z firmy LR? Dobrý deň, prajem. Takže ja tých produktov viac rada užívam, ale teraz momentálne mám najradšej ten Mindmaster, ktorý teraz práve užívam, aj som si teraz dala, lebo som vedela, že budem pred kamerou, tak mám trošku taký stres, keď mi veľmi rada ho užívam s tým, že mi pomáha. A som veľmi spokojná. Je chutný, kvalitný. Dobre, čiže Tak. vlastne máš príchuť teraz zelený čaj v ruke? Green? Teraz mám príchuť, áno, green, zelený čaj. Mhm. Tento produkt milujem. Miluješ. Je chutný. Dobre, ti chutí. A dávkovanie máme 80 ml denne, čiže toto si dodržiavaš, že aj ten druhý drink červený Mindmaster kupuješ. Viem, že aj Áno, Gold niekedy si dopraješ. áno, Sú tri áno, súrodenci áno, traja. áno, sú green, red, či red Áno, a gold. A gold, Gold. ten s kurkumou. Takže všetky Výborne. tri si veľmi rada objednám a užívam podľa toho, ak medzi tým si dávame metabolickú kúru, takže Mhm. toto som veľmi spokojná s týmito Super. drinkmi. Dobre, čiže v podstate ja tiež môžem potvrdiť tvoje slova, lebo ten drink Mindmaster Red, Green aj Gold majú ešte jednu formulu a to je prášková forma Mindmaster Mhm. Extreme. A tiež ty Áno, vlastne z tejto série Mindmaster používaš aj tie šumienky naše práškové. áno. Aj veľmi rada im ľuďom ich dávaš ako darčeky. Pochváliš sa s tým, Mhm. že kedy dávaš proste tú šumienku ako darček ľuďom? Kedy máš pocit, že proste nejaký zákazník dobrý, alebo ako to robíš? Lebo ľudia sú zvedaví a viem, že to robíš bežne. Áno, no tak objednám si vtedy ten Midmeister šumienky vtedy, keď potrebujem, no, že nie vtedy, ale ako vždy, len keď potrebujem dať niekomu darček, ako napríklad teraz Vianoce idú, takže keď si niekto zakúpi, tak samozrejme ja to mám nakúpené a tým pádom aj ponúknem, aby ľudia vedeli, čo to vlastne je. No a tak to podelím viac Mhm. ľuďom, lebo musím to mať so sebou, keď ponúkam, musím to aj ja vypiť najprv, že by videli, ako sa to pije, užíva, čo na čo pomáha a tak ďalej. Mhm. Na, Ďakujem ti veľmi vlastne. pekne. No čiže Ďakujem. v podstate tá únava, stres je dneska každý deň, to zažívame aj teraz vlastne. My takisto prekonávame určitý stres tým, že sme na tej kamere, ľudia majú s tým problém, ale takisto ľuďom chceme ukázať, inšpirovať ľudia. Ja som šťastná, vďačná, že tiež si to prekonala spolu so mnou, lebo ja tiež sa pred covidom som sa s tým tiež potrapila a tiež my tu prekonávame same seba a cez tieto prírodné produkty podporujeme nielen našu psychiku, hej, ale aj našu imunitu. Čiže tie produkty sú perfektné aj po fyzickej stránke, psychickej stránke a plus imunita. Čiže ja vyzdvihujem túto kvalitu a je fajn, ja sa teším, že sa necháš aj mnou inšpirovať a že tieto produkty užívaš aj ty. Som na teba hrdá, pyšná, ako so mnou napreduješ, preto potrebujem ťa aj pred všetkými pochváliť, ako sa prekonávaš samu seba, lebo si vďačná aj mne a ja som vďačná tebe, že si tu. A super, keď môžem položiť ešte ďalšiu otázočku, aký Áno. produkty alebo sériu, lebo viem, čo najradšej ty doporučuješ, lebo viem, že ti to pomáha. No, tak ja najradšej doporučujem ľuďom metabolickú kúru, našu metabolickú kúru, ktorá je veľmi premyslená a odporúčaná na 3 mesiace pre ľudí doktorom Sevenom Verchanom. Teraz, čo sme boli v Ostrave na to Super. školenie, tak to bolo tam perfektné, všetko vyslovené. No tak tú metabolickú kúru ja najviac doporučujem, ktorá mne pomohla
a aj môjmu mužovi pomohla, aj celej mojej rodine, ktorá sa skladá zo 7 produktov a Mhm. z troch drinking gelov, ktoré sú asi 6 druhov, 6 príchutí majú. Áno. Potom je Probalance, produkt Colostrum, produkt probiotika a liver support. Tieto produkty všetky majú niečo do seba, čiže ochraňujú, detoxikujú a regenerujú bunky, čiže sú tam kúry, môžu sa aj rozdeliť na pečeňovú kúru, potom na tú detoxikačnú a ešte aj tú Metabolickú, hej. metabolickú Super. kúru, hej. Super. Obnovenie buniek a tak, takže Áno. potom vysvetľujem, akože ľuďom už si potom pomáham aj všeličím, tými produktami, letákmi a tak ďalej, Áno. že potom viem sa doplniť, keď by mi niečo ušlo. A tak sa Výborne, snažím. teším sa, lebo metabolickú kúru, teraz máme s ňou najlepšie výsledky u ľudí, keď každý sa chce cítiť vitálny, fit, každý chce zdravší životný štýl a nestačí nám to, čo bežne jeme v obchodoch, že tá strava obsahuje rôzne konzervanty, naše telo je proste zanesené, rôzne toxíny máme v sebe a riešime rôzne zdravotné problémy, ale metabolická kúra je aj pre ľudí, ktorí sú zdraví, čo myslíš? No jasne, že práve, že pre ľudí zdravých, aby si poriešili svoj organizmus, čiže to treba si akože dodať telu preventívne. Áno, Preventívne, nielen akutne, jak už nie je zle, tak treba si posilniť organizmus, naštartovať bunky, imunitu poriešiť, črevnú flóru a áno. tak ďalej. Čiže vtedy sa človek cíti fakt vitálnejšie, lepšie a porieši nám nielen vnútorné orgány, ale aj pokožku, vlasy, nechty, Výborne. oči napríklad, hej, uši, všetko, čo človek potrebuje, hej, Áno. si poriešiť a vtedy zistí, že sa cíti lepšie. Ďakujem Takže veľmi takto. pekne. Super, teším sa, že si takto všetko dokázala vlastne zo svojho vnútra s radosťou aj s láskou dať a odovzdať to ľuďom, pretože aj cez kameru to ľudia cítia a ja takisto. Takže ďakujem ti, mamka, veľmi pekne, moja manažérka, za takýto rozhovor prvýkrát a verím, že budú ďalšie, čo povieš, rozhovory. Môžu byť No, na iné určite, témy? len Môže byť? trošku sa ospravedlňujem, hej, za tú trému. To No a nevadí, to nevadí. určite. To je vlastne o tom naša práca, že sa prekonávame sami No, seba. Takže ďakujem ti ešte raz ale veľmi pekne. aj tebe ja ďakujem. Pekný večer, aj Ďakujem ti, pekný Helena. dník. Ešte pozdravujeme Ahoj. všetkých. Ahojte.